happening with the drum and roll. Roman powie przyleci na drugi dzień. Czy? Ty samolotem już. Nie, przyleci. Thank you.
Zakiwaj Lubi na kamerę. Zakiwaj.
Tak. Ahoj, Bobistro, ahoj. Nechce. Dali pasové červená helma, Jani Hanek, modrá helma. Poďte pasi. Letmému startu, ktorý spôsobil žiaľ náš David Pacalaj a dostáva upozornenie. Prišiel skôr a to malo preto upozornenie pre Davida Pacalaja. Veríme, že teraz si už dá pozor. Výsledok 9. jazdy 7, 4 a 8, 7, 4 a 8, jazdu nedokončil. Čas víťaza tejto jazdy, minúta 12,59, skore v tejto jazde 4,2 pre Slovensku. Jazda žiaľ bola poznačená pádom, veríme, že všetko bude v poriadku. Na zemi sa ocitol Švéd. Ale ako sme povedali, juniori majú naozaj veľa energie, takže... Lukas Gauma, 2 body,
3 a s číslom 10 Petr Kopáč bol z OK. Skončila reprezentácia Lotyšska, ktorá nabírala 21 bodov, third place Latvia 21 points. Gratulujeme. Medaile odovzdáva Piotr Šimanský, predseda komisie Team Europe pre pohodráhu a Jakub Sliechovec, riaditeľ pretekov. Trnovici na Európskom pohári dvojíc do 19 rokov. Reprezentácia Lotyšska, gratulujeme. Henrikovi Mellerovi, takže Mats Hansen a Jonas Seifertsaud. Dáni končia v Žarnovici na Európskom pohári dvojíc do 19 rokov na druhom mieste. Dostanú na medaile, treba najkedy. Mas, vi hinner den blå, nå, no, det smækker. Tør mig ikke. Jeg klipper. Thank you. Thank you. Ej, skal lige have en tid. Det er der, du skal have en tid. Det er der, du skal have en tid. Det er der, du skal have en tid.
No a víťazom historických prvých telekov Európskou pohára dvojíc do 19 rokov. Tohto príbehu, ktorý sa začal písať v Žarnovici, sa stali víťazí reprezentanti Polska. Gratulujeme susedom z Polska. Ich bin hier in Sammelgehen, also.